Dobrý deň, pán Výfuk, tak som tu kvôli tej dlažbe. To znamená, že od zajtra začínate. Ráno o 6 sme tu. Cena, ako sme sa dohodli, 1800. Jasné, tak ako som písal. Prídete to robiť vy? Áno, ale keby som náhodou nemohol, tak mám perfektnú partiu, to sa nebojte. Dobrý deň, čo si prajete? To co asi, došli sme na tú počúbanú dlažbu. Kde máte šéfa? Та це он в Гергеляку такого ide ošmeknú na inú zákazku. Ale slúbil, že tú dlažbu bude robiť on. Už Armanger, my sme dobrí fachmani. Už ste to niekedy robili? No to jak? To ja moju ženu každý večer tak vytrepem v kuchyni, že jej oči vychádzajú. Nie to, ale ja sa pýtam, že či ste už kládli dlažbu. Tá jak, tam by už telu dlažby položili, že v New Yorku by už neboli brako drape na 300 po schodí, paňko. No ale vidím, že máte v rukách fľašky. Dúfam, že tu nebudete chlastať. Co šebe dumáce, že to tá robota še urobí sama, paňko? A nie? Mne sa to nejak nepozdáva. Dyk Marašunta, ty skáčeš do mojej matky, tá co myslíš, že môj dedo Vajda, že teraz co, diskriminácia? No ale ja by som bol predsa len radšej, keby to položil váš šéf. Asi mu idem volať. No to sebe dávaj pozor, aby sme tu neposlali mojich 12 bratov a 14 bratrancov, oni ti položia cehly do oblakov a vytlúču drevene s krompačom.